Pekné mrazivé ráno zo Svätého Jura. Tu hore je hrad Bielý kameň. Tu boli skokanské mostíky kedysi. Tam hore je ešte zbytok konštrukcie. Svätý Jur tam dole. A trochu sa belí aj zrekonštruovaná časť nejakého múru na hrade Bielý kameň. Človečia hlava 548 metrov nad morom. Bola kedysi znázornená tvár. Jedno oko som tu našiel. No a teraz sme Rokopanec. No odtiaľ si prejdem všetky kopce smerom k Bielemu krížu. No teraz to bude chvíľu asfaltová prechádzka. No, teraz pôjdem doprava na ten Rokopanec a potom sa vrátim a budem pokračovať chvíľu zase po asfaltke. Rokopanec, 513 metrov. Tam je ešte hrubý Okopanec, ale ten je v 5. stupni ochrany. Doma som pozeral, že tu bolo nejaké veľké hradisko, ale žiadnu tabulu som tu nevidel. Kozí chrbát 514. Tu bol požiar niektorý rok. Sú tu obhorené pahýle. Takže smerom na Popálené krížom cez les. Ale tie stromy sú tu nádherné. Takže Popálené 517 metrov nad morom. Takto vedľa cesty. Ja som prišiel odtiaľto. Strmina 539 metrov nad morom. No, ďalší kopec bude Hviezda. Na ňom som niekoľkokrát bol. Pôvodne som ani nechcel ísť na neho, ale myslím, že sa tam prejdem. Takže kopec Hviezda 568 metrov nad morom. Pôvodne som chcel prísť po tejto ceste, len som ju dole nejak nenašiel. Tak som prišiel po tejto. Po nej pôjdem aj späť. Jurské jazero. No, ďalší kopec Javorina. Ten je tu hneď na trase. Tady to jazdievam dosť často na bicykli a vždycky zabudnem tento kopec poznačiť do horobrania. No to je on, Javorina. Takto hneď pri chodníku. No ešte jeden kopec, Červený vrch. Ten je tiež nedaleko chodníka. Takže Červený vrch, 543 metrov nad morom. Takže to bol posledný kopec dneska. 8 kúskov. Na niektorých som už bol a na niektorých som bol prvýkrát. Myslím, že tuto môžem aj ukončiť už. Za chvíľu som na Bielom kríži a odtiaľ zbehnem dole do Rače. Takže zase niekedy peši alebo na bicykli. No, som v Rači.